Nový výhľad na Bratislavu je úplne fascinujúci, naozaj nič takéto tu predtým ešte nebolo. Deň otvorených dverí hodnotím ako veľký prínos a možnosť nahliadnúť širšej verejnosti. Tento výhľad na Bratislavu je naozaj rozsiahlý. Dá sa povedať, že ju máme takmer na dlani. Teším sa, že tu môže byť, že developer dáva takú možnosť, že si to môžem prísť pozrieť, že ako jeden z mála som tu a viackrát asi takéto príležitosti nebudú. Lokalita je veľmi super, kedysi to bola vlastne nejaká výrobná zóna, dneska je to už biznis zóna a perfektné. Super nákupné možnosti. Je to nové centrum Bratislavy.